Každý kút Slovenska má svoju vôňu. A Černík vonia vinicami, vínom, repkou, rozkvitnutými jabloňami a agátmi. Je to nevšedná vôňa, ktorá sa prediera celým našim životom aj vtedy, keď už nie sme v rodnom Černíku. Černík je súčasťou Podunajskej nížiny a Žitavskej doliny. Leží na brehu rieky Nitry, na jej dolnom toku, patrí do okresu Nové Zámky Nitrianskeho kraja. Jej územie susedí s obcami Komiatice, Mojzesovo, Malá a Veľká Maňa, Kmeťovo, Michal nad Žitavou a zo severu susedí s obcov Vinodol, ktorá patrí už do okresu Nitra. Katastrálna výmera obce je 1339 hektárov, z toho je 315 hektárov lesa, 74 hektárov viníc a 28 hektárov vodných plôch. Každá obec, mesto a mestečko má svoj rodný list. Konkrétny písomný záznam o Černíku je známy z roku 1156, ale obec samotná je staršieho pôvodu. Archeológovia v obci objavili sídlo z neolitu, sídliská rímsko-barbarské a z obdobia staroslovenskej ríše z 9. storočia. Všetky fragmenty z archeologických výskumov sú uložené v okresnom múzeu v Nových Zámkoch. V roku 1598 obec vypálili Turci. Čiernym dňom pre Černík bol 10. november 1938, kedy sem vtrhlo maďarské vojsko. Mnichovským diktátom bola obec Černík vytrhnutá z Československej republiky a pridelená Maďarsku. Maďarskí vojaci vyvesili v strede dediny maďarskú zástavu. Keďže Černík bola čisto slovenská obec, obyvatelia sa búrili a zástavu strhli. Za to boli perzekuovaní a fyzicky mučení. Nerešpektovali ani výzvu k nastúpeniu vojenskej služby do maďarskej armády. Mnohí to radšej riešili útekom na Slovensko. Vyhnanie maďarských okupantov z Černíka tu malo krutú predohru. V dňoch 6. a 7. marca 1945 vpochodoval do Černíka oddiel gulometčíkov. Ich cieľom bolo potrestať obyvateľov za to, že odmietli bojovať v maďarskej fašistickej armáde. Bez pripustenia obhajoby pred očami najbližších na ulici boli surovo zastrelení mnohí otcovia, synovia a bratia. Obec bola oslobodená 27. marca 1945. Z vojny sa však nevrátili ani mnohí ďalší. V roku 1947 sa opravili domy, ktoré boli v priebehu vojny poškodené. Vo vojne bol zničený aj most cez rieku Nitru. Nový železobetónový most sa začal stavať v roku 1948. Dokončený bol v roku 1950, totálnou rekonštrukciou prešiel potom ešte v roku 2000. V roku 1948 bol v Černíku zriadený obvodný úrad, spoločný aj pre dediny Horný a Dolný Vinodol. V centre obci v roku 1949 bola zriadená aj stredná škola, vtedy nazývaná Meštianka, spoločná pre obce Černík, Mojzesovo, Horný a Dolný Vinodol s počtom žiakov 115. Najvýznamnejším obdobím pre školu je rok 1965, kedy 29. októbra bola skolaudovaná nová dvojpavilónová škola a byty pre učiteľov. V tom období ju navštevovalo 592 žiakov. Škola bola postavená medzi obcami Mojzesovo a Černík v katastrálnom území obce Mojzesovo, čo sa v budúcnosti ukázalo pre obec Černík veľmi nevýhodné. Škola delimitáciou v roku 2002 prešla pod správu obce Mojzesovo. V súčasnosti ju navštevuje 219 žiakov, z toho 81 detí je z Černíka. Z časti uvoľnených priestorov bývalej školy sa po rekonštrukcii vytvorili nové priestory pre materskú školu. Tu navštevuje v súčasnosti 22 detí vo veku od 3 do 6 rokov.
Život v materskej škole je veľmi čulý, činnosť pestrá a rôznorodá. Svedčia o tom aj organizované akcie, ako sú Deň detí, Karneval, Vianoce, Deň matiek a mnohé iné. Prelomovým rokom v živote celej našej spoločnosti bol rok 1989 s Nežnou revolúciou. Aj v našej obci sa formovalo hnutie Verejnosť proti násiliu, aktivizovali sa strany Kresťansko-demokratické hnutie, Slovenská národná strana. V prvých slobodných voľbách bol 23. a 24. novembra 1990 zvolený za starostu obce pán Ľudovít Kuťka, ktorý na čele obce stojí úspešne dodnes. Svoju funkciu zastáva vlastne už 6. volebné obdobie. Obyvatelia obce sa tradične živili poľnohospodárstvom a vinohradníctvom. Keď sa po roku 1948 menilo politické zriadenie, znárodnením prišli o svoje majetky aj gazdovia z našej obce. Oni vzniknutú situáciu chápali ako veľkú krivdu a nespravodlivosť. Prvá ustanovujúca schôdza poľnohospodárskeho družstva v našej obci bola 13. februára 1958. Spoločne sa začalo hospodáriť na jeseň toho istého roku. V roku 1975 sa vytvorilo jednotné roľnícke družstvo Československo-sovietskeho priateľstva so sídlom v Komjaticiach. Do spoločného družstva patrili obce Komjatice, Veľký Kýr, Lipová, Mojzesovo a Černík. V roku 1982 napríklad družstvo zamestnávalo 919 pracovníkov, z toho z Černíka ich bolo 148. V tom čase to bol najväčší podnik na území obce. V roku 1991 sa družstvo postupne rozdelilo opäť na samostatné podniky. Majetok bol prerozdelený, ako aj príjmy, výdavky a splátky úverov. Delimitácia bola podpísaná 8. januára 1992. Do konca roku 1992 bolo nutné vykonať transformáciu družstva podľa zákona. Po opätovných politických zmenách poľnohospodárske družstvo prestalo fungovať a nefunguje dodnes. V posledných rokoch sa obyvatelia vzdávajú pestovania viníc či obrábania polí. Vinice zväčša chátrajú, menia sa na ornú pôdu. Poľnohospodárstvu sa v obci venuje iba zo pár drobných podnikateľov. Pestujú zväčša obilniny, olejniny, zemiaky a zeleninu. Najväčšia kumulácia viníc je na severovýchode, kde lokalita susedí s lesom. Tu je postavených 140 viničných domčekov, ktoré ich majitelia využívajú aj na oddych a relax. Zamestnanosť obyvateľstva je roztrúsená do rôznych oblastí. Zamestnanci za prácou dochádzajú do okolitých aj vzdialenejších miest, ako sú Šurany, Nové Zámky, Nitra, Vráble, ale i Trnava a Bratislava. Podnikatelia v obci sa zaoberajú rôznymi činnosťami od tradičného poľnohospodárstva cez ťažbu štrkov a pieskov, opravu a výrobu strojov a zariadení, kovoobrábaním, stavebníctvom, demoláciou, maliarstvom, kúrenárstvom, opravou automobilov a lakírnictvom, reštauračnými službami, hotelierstvom a poskytovaním ubytovania, prevádzkovaním najrozličnejších predajní
ako sú napríklad drogéria, kaderníctvo, záhradkárske potreby, rozličný tovar, potraviny a zmrzlina. Vybavenosť Černíka, jeho poloha i okolie poskytuje obyvateľom i návštevníkom najrozličnejšie možnosti oddychu. Vodné plochy Štrkárne, rybník, ale aj rieka Nitra lákajú na rybolov a turizmus. Miestni rybári tieto plochy s obľubou využívajú pre svoju záľubu. Ničím výnimočným nie sú nádherné a často extrémne veľké vzácne úlovky. Veľký záujem je o detské rybárske preteky, každoročne sa na nich zúčastní množstvo chlapcov a dievčat, ktoré prídu v sprievode svojich rodičov. Pre víťazov sú vždy pripravené hodnotné ceny, pre všetkých prítomných sa varí chutné haláslé a guláš. Mŕtve rameno rieky Nitry poskytuje priestor na romantické prechádzky a pešie túry. V zime vodné plochy zamrzajú a masovo sa využívajú na korčuľovanie a hokej. Miestne poľovné združenie využíva lesy a priľahlé plochy na poľovačky, poľovníci sa svedomito starajú o zver a v zime ju pravidelne prikrmujú. Cyklisti, ale i peši turisti radi a často využívajú okolie viničných domčekov na potulky po prírode. Táto lokalita poskytuje nádherný panoramatický výhľad do ďalekého okolia. Záujemci o šport si prídu na svoje v priestoroch športového areálu na futbalovom ihrisku. Tu si môžu zahrať okrem futbalu tenis, volejbal, basketbal. Stretávajú sa tu nadšenci skateboardingu a tiež ženy a dievčatá cvičiace zumbu. V zimných mesiacoch je viacúčelové ihrisko využívané na korčuľovanie a hokej. Na ľadovú plochu sa mení aj hádzanárske ihrisko v areáli základnej školy, kde sa poriadajú školské turnaje v hokeji. Hráme a povzbudzujeme. Ideš spájať, tak choď preč, nikto s tebou nedáre. Spájať sa je dobrá vec, všetci sa spoja nakoniec. Raz, dva, tri, Najmasovejším športom v obci je futbal. Má veľa nadšencov, fanúšikov i hráčov. Na miestnom ihrisku vyrástli mnohí úspešní futbalisti. Julius Porubský patrí k najúspešnejším. V roku 1965 prestúpil do klubu AC Nitra, s ktorým ako kapitán mužstva postúpil v rokoch 1969-1970 do prvej Československej ligy. V drese AC Nitra odohral 120 prvoligových zápasov. Bratia Juliusa Porubského, Vladimír a dvojičky Peter a Pavol patrili tiež medzi talenty futbalu. František Šebík hral druhú ligu za Hurbanovo divíziu za Renokov Nové Zámky. Svojím talentom a výkonmi bol výnimočný aj Miroslav Ilko, ktorý hral štvrtú ligu za Spojené závody Šurany. V priebehu svojej kariéry odohral 877 zápasov a dal 886 gólov. Ako jediný dvakrát vyhral miestny turnaj v kopaní jedenástok. Medzi mladších futbalistov patrí Jozef Blaško, ktorý hral druhú dorasteneckú lígu za Devín Bratislava, a Martin Blaho, ktorý v súčasnosti oblieka dres za starších žiakov Vionu Zlaté Moravce v druhej lige. Futbal v Černíku zaznamenal slabé roky a pády, ale i úspechy. Medzi najlepšie obdobia patria roky 1954, 1960, ale taktiež 80. roky. Vyvrcholením výkonnosti a úspechu bol ročník 1992-1993, kedy A mužstvo dospelých postúpilo do najvyššej súťaže.
V súčasnosti má klub zaradených do súťaže A mužstvo dospelých a mužstvo žiakov. Po aktívnom využitom voľnom čase dobre padne posedenie s priateľmi pri občerstvení v miestnych podnikoch, ako sú pizzeria Bčko, pohostinstvo pri moste či bufetová predajne na Beťári s posedením pod holým nebom v tesnej blízkosti lesíka. Infraštruktúra sa za posledné obdobie rázne zmenila, hlavne vybudovaním plynofikácie, vodovodu, čističky odpadových vôd a kanalizácie. Boli zrekonštruované miestne komunikácie, chodníky, vytvorená bola nová ulica s možnosťou výstavby rodinných domov. V roku 2008 bola postavená a skolaudovaná 6-bytovka. Rekonštrukciou prešli aj mnohé obecné budovy, napríklad zdravotné stredisko a pošta. V najbližšom období bude riešená rekonštrukcia obecného úradu a kultúrneho domu, materskej školy a domu smútku. V súčasnosti má obec 1009 obyvateľov slovenskej národnosti, vierovyznania rímskokatolíckeho. Kostol zasvetený Duchu Svätému bol postavený v roku 1864. Menšie a väčšie opravy prebiehali najmä v roku 1965 až 1970 a tiež v roku 1999. Teraz sa na kostole opravuje strecha. Prebehla totálna rekonštrukcia veže a pripravujú sa ďalšie opravy a úpravy. Finančne rekonštrukciu podporil Biskupský úrad v Nitre, obec Černík a občania formou zbierky v roku 2010 prispeli sumou 7 000 eur. V roku 2009 bola rovnako za spolúčasti veriacich postavená pri kostole kaplnka 7 Bolestnej Panny Márie. Jej hlavným gestorom a iniciátorom bol veľadôstojný magister Dušan Kajanovič, rodák z Černíka. Tu je potrebné spomenúť aj iných duchovných z obce, významných svojou pastierskou činnosťou. Ján Rybár narodil sa v roku 1911 v Černíku, pochádzal z roľníckej rodiny, študoval v Trnave a v Štrasburgu. Štúdium filozofie a germanistiky absolvoval na Karlovej univerzite v Prahe. Doktorát ukončil na Univerzite Komenského v Bratislave. Venoval sa aj umeleckému maliarstvu a literárnej činnosti. Všetky jeho knihy dávajú hlboký zmysel pre kresťanské spolunažívanie. Jan Wenger narodil sa v roku 1914 v Černíku. Od roku 1946 do roku 1980 bol farárom v Zelenči. Tu aj zomrel a na tunajšom cintoríne je pochovaný. Bol veľkým pedantom, športovcom, futbalistom. V Zelenči dal postaviť novú faru i kostol. Za jeho úsilie a na znak úcty po ňom v Zelenči pomenovali ulicu. Klement Poláček narodil sa v roku 1929 v Černíku. V súčasnosti je profesorom psychológie na Salesiánskej univerzite v Ríme. 29. júna 2007 mu bolo udelené čestné občianstvo za šírenie dobrého mena obce vo svete. Pravidelne raz do roka navštevuje rodnú obec, kde sa teší veľkej úcte. Štefan Foltin, misionár, narodil sa v roku 1918 v Černíku. 1. septembra 1930 nastúpil do Salesiánskeho ústavu v Šaštíne, teológiu študoval vo Svetom Beňadiku a vo Svetom kríži nad Hronom. V septembri v roku 1948 odišiel do Japonska na misie. Tu spolupracoval s veľadôstojným pánom Figurom. Vybudoval a spravoval misiu, rovnako bol riaditeľom cirkevnej materskej školy v meste Hita na ostrove Kyushu. Minister kultúry mu v roku 1997 udelil poctu za dlhoročné šírenie ideí kresťanstva, humanizmu a za propagáciu slovenskej kultúry v Japonsku. Obecné zastupiteľstvo v Černíku mu na svojom slávnostnom zasadnutí 28. septembra 1997 udelilo čestné občianstvo obce Černík. Obec každoročne poriada pietnú spomienku na brutálne udalosti roku 1945, kedy boli neľudsky zavraždení naši občania maďarskými vojakmi
a bola oslobodená naša obec sovietskou armádou. Pri tejto príležitosti každý rok má už svoju dlhoročnú tradíciu beh oslobodenia obce Černík, kde sa na štarte zúčastňujú deti materskej školy, základnej školy, mládež a vždy je zastúpená aj kategória mužov a žien. 2. májovú nedeľu sa v sále kultúrneho domu stretávame pri príležitosti Dňa matiek. Svoj program pre mamičky, staré mamy a tety pripravujú deti materskej a základnej školy. Hodové slávnosti sa v našej obci konajú na Turíce ako spomienka zasvetenia kostola Duchu Svätému. Na hody sa stretávajú celé rodiny. Tradíciu má futbalový turnaj pre starých pánov, ktorý je vždy veľkým lákadlom pre celú dedinu. Varí sa guláš a organizuje sa súťaž v kopaní jedenástok. Tanečné zábavy organizuje miestny futbalový klub. Na malom ihrisku sa konajú prvomájová opekačka, oslavy Dňa detí spojené s hrami a súťažami a rozlúčka so školským rokom. Celoobecná oslava organizovaná pri príležitosti spomienky na prvú písomnú zmienku o obci je jednou z najmasovejších a najočakávanejších akcií roka. Zabávajú sa na nej celé rodiny. Október, mesiac úcty k starším, je aj u nás časom, kedy sa starosta obce stretáva s dôchodcami. Pri kultúrnom programe dobrej hudbe, občerstvení sa rozprúdi dobrá nálada, ktorú si dôchodcovia veľmi pochvaľujú. Predzvesťou Vianoc je príchod svätého Mikuláša do kostola. Vždy sa zíde veľa najmä nedočkavých detí, ktoré Mikulášovi spievajú a recitujú. Božie narodenie umocňuje poriadanie jasličkovej slávnosti. Príchod Ježiška slávime divadlom, recitáciou a piesňami. Príjemnú atmosféru si návštevníci odnášajú do svojich domovov k svojim rodinám. Veľmi veľkú odozvu mali v minulosti organizované súťaže Čo vieš o obci Černík, informácie k súťažným otázkam prihlásení súťažiaci čerpali z miestnej kroniky, publikácie o Černíku, ako aj z rozhovorov s najstaršími obyvateľmi našej obce. Súťaž mala veľkú popularitu, hľadisko v sále bolo vždy plné do posledného miesta. Najtalentovanejší účastníci speváckej súťaže Černícky Zlatý Slávik nás úspešne reprezentovali v televíznej relácii Kakao Slávici. Ich vystúpenie malo v obci veľký ohlas a v čase vysielania relácie v televízii sedela pred obrazovkou takmer celá dedina. Takže Tomáš. No, my sme sa v porode tak trochu pobili, poťahali sme si, pokmásali vlásky. No, aj brady a obočie. Čím som presadil svoje. Fonendoskopov nás bil. Demokraticky ste sa rozhodli? Tak. A subjektívne, objektívne, všelijako sme sa teda rozhodli, že tento krásny prenosný CD prehrávač dostane Mária z Černíka. A vy ostatní píšte, posielajte vaše nahrávky. Tešíme sa na vás, kedy prídete do televízie Markíza. Ahoj! Dnes k objatí s láskou, s túžbou sa skláňam. Priniesol si nádej bez slov. Trápení vždy chráň ma, keď vieru už strácam. Príď a zostaň stále so mnou. Chválim a vítam ten dar, zbúdený ponúkaš srdce s láskou. Do všetkých hlavíc píšeš tak ako básni, že si sa do mňa práve trochu zbláznil. Do schránky nápad tajne dám.
ako ukončiť prezentáciu o našom rodnom Černíku? Najlepšie snáď vinšom rodáka, ktorý pri príležitosti prvej písomnej zmienky o obci poslal náš rodák, misionár otec Foltin z ďalekého Japonska. On už bohužiaľ v súčasnosti nie je medzi nami, ale jeho odkaz pre nás je tu živý stále. Drahí moji rodáci, v prvom rade vám posielam srdečné pozdravy z našich misií z krajiny vychádzajúceho slnka, z Japonska. Vrelo ďakujem dobrotivému Bohu za to, že vždy požehnával a ochraňoval našu obec a našich predkov, takže si aj v dobe veľkých skúšok, ktoré občas na nich doľahli, zachovali svoju vieru čistú a svoj slovenský štít neporušený. Hoci som od vás veľmi ďaleko, až hen na druhej strane zemegule, predsa si často spomínam na vás a na moju rodnú obec Černík. Na stole mám rozložené fotografie mojich drahých rodičov a rodiny, pričom vedľa nich je uložená pamätná tabuľa celej našej obce, ako ju zo svojho lietadla zachytil náš spolurodák, generál letectva Štefan Bolcha. Takto mám teda celú svoju rodnú obec Černík stále pred očami. Hlavne však pamätám na vás vo svojich modlitbách. Keď zaletím občas vo svojich myšlienkach medzi vás, tam do Černíka, obnovia sa mi milé spomienky zo zaclých čias na mojich drahých rodičov a príbuzných, na našu školu, učiteľov a spolužiakov, kedy som pri akejsi slávnosti s hrdosťou recitoval báseň Ja som pyšný, že som Slovák. Na veselé kúpanie sa s kamarátmi v rieke, na radostné mladé časy, keď som pásával husy a pritom si vyspevoval naše slovenské pesničky, na prvé sväté príjmanie a na ministrovanie v kostole pri svätej omši, ktoré bolo akoby takou prípravou ku kňazstvu. Pritom si s povďačnosťou spomínam na toľkých šľachetných Černičanov, ktorí svojim príkladným životom boli pre svojich spoluobčanov žiarivým vzorom horlivého kresťanstva a roduverného Slováka. Čo by som vám odtiaľko odkázal a odporúčal? Ponajprv nech sa všetci obyvatelia našej obci Černík usilujú vytvoriť jednu veľkú spoločnú rodinu, v ktorej by panovala vzájomná láska a pokoj, cit a dôvera, znášanlivosť a jednota. Ako chcete, aby ľudia robili vám, tak robte aj vy im. Naši predkovia prijali vieru od slávnych zvierozvescov svätého Cyrila a Metoda a ich nástupcov. Veľmi si ju vážme, vždy žijeme podľa nej a nedajme si ju zničiť nepriateľmi viery a Pána Boha. Túto pravú vieru, drahocenné dedičstvo našich otcov, odovzdajme potom svojim potomkom. To bude pre nich ten najväčší poklad, drahocenný kľúč, ktorým si pri odchode z tejto pozemskej vlasti otvoria bránu do vlasti nebeskej. Sedembolestná Panna Mária je patronkou nášho drahého Slovenska. Uctievajme si ju, milujme ju a modlíme sa k nej a ona vo svojej materinskej láske istotne bude starostlivo ochraňovať našu milú obec Černík a jej obyvateľov. Končím vrúcnou prosbou k všemohúcemu Pánu Bohu. Dedičstvo otcov, zachovaj nám, Pane.